Prvá narodeninová torta, prvýkrát na vlastných nohách alebo prvá hádka. Väčšina z nás si na to sotva spomenie. Grétka bola už staršia, mala 3 roky, keď zahviezdila v jednej z našich reportáží. Dnes je z nej 9-ročná školáčka. Určite je to veľký zážitok byť v telke na Markíze, ale ja si to vôbec nepamätám. Na väčšinu spomienok z raného detstva zabúdame, keď máme 7 až 9 rokov, hovorí najnovší výskum. Týranie, bitky, vážne zranenia, to je už iná káva. Moja skúsenosť je taká, že dieťa si to nepamätá, ale zapíše sa do podvedomia ten zážitok a o niekoľko rokov sa objavujú nočné mory, poruchy správania. Absolútne najstaršie spomienky máme zväčša z obdobia od 3 rokov vyššie a sú naozaj pestré. Mala som 4 roky, narodil sa brat a kúpili sme pračku. Som dostal na narodeniny auto na ovládanie zo šnúrov. Ukončenie vojny. Vtedy sme bývali v Ružomberku a cez Ružomberok ťahali Rumúni. Facka do oca. Prvom ročníku na základnej škole, keď som bol raditeľný prvýkrát. Vôňa krupicovej kaše, kaká od babky, náhodou nám opäť udru do nosa a aj po 10 ročiach sa nás hneď zmocní nostalgia. V obývačke sme mali vypchatého rysa, ostrihala som mu všetky fúzy. Och, to bolo kriku. Mama odfotila kométu, chcel som hneď vidieť zábery, tak som otvoril foťák, zničil sa celý film. Hovorí sa, že nikdy si nemôžeme byť ničím istý. Faktom ale je, že nikto nevie predpovedať, na čo si deti spomenú, keď vyrastú. A aká je vaša úplne prvá spomienka? Marek Nenčák, Televízia Markíza.